No bolo zaujímavé vidieť pred kamerou stáť dve členky nutren týmu, ako sa bijú o titul absolútnej víťazky. Ako si to ty vnímala, Karina? Ja som bola veľmi šťastná, že som vyhrala ja svoju kategóriu a Janka svoju. A to, že sme išli absolútne víťazstvo, ja by som to doprala aj Janke. Takže... Ja som... Ona mi to robí, inak opička sa viem sústrediť. Nemôžete ju odviesť z pody, ja prosím vás. My ju dáme odviesť v kazajke. Ja som ťa myslím, že chválil už po majstrovstvách Slovenska v Nitre, tak? Áno, pochválil. Dobre, si pamätám. To asi bolo prvýkrát. Opäť ťa musím pochváliť, opäť sa mi páčila. Prvýkrát v živote ma pochválil. Opäť sa mi dnes veľmi páčila. Nepamätám si, aké si mala plavky, ale riešili sme plavky, ja neviem prečo so mnou. Aké si mala plavky vlastne? V Nitre som mala žlté a tam mi veľa ľudí povedalo, že mi až tak nesvedčali a že boli málo výrazné, tak som skúsila tieto. Zlaté, a to sú iné zlaté, že tie mi bolo povedané, že tiež nie sú až také úplne v pohode, takže či mám zálohy jedny, tak možno, že tie budú v pohode. Som sa zlákol, že na budúce, keď budeš súťažiť, dá si plavky dole. To mi odľahlo. Ne, neboj sa, to by som ti neurobila. No neviem, či by som to prežil. OK, spomenul som, že ty si členka Nutren týmu. Čakajú nás v podstate tento týždeň majstrovstvá Európy. Čo si pribalíš do taštičky z portfólia Nutrend? Lebo zrejme všetko budeš mať od Nutrendu, čo sa týka doplnkovej výživy. Áno, jasné. No najradšej by som si zobrala proteínové tyčinky a taký... Počkaj, Majo teraz mi hovoril, že bude jesť proteínové tyčinky. Ja nezoberiem si ich samozrejme, lebo dieta mi to nepovolí, takže dneska sa trošku rozbijem a potom budem zase pokračovať v dietke. Ako bude vyzerať rozbíjačka v prípade Antovskej? Vieš čo, steak, ja trošku si ujíždím na steakoch, takže steak si dám, nejaké zemiaky a trošku zmrzliny, alebo trošku. Alebo veľa. A potom pôjdem tak, že na nízkych sacharidoch a to mi akože funguje tento vzorec, takže snáď to vidia aj na tú Európu. Keď ste nastupovali na pódium v súboji o titul absolútnej víťazky, verila si, že vyhraješ? Akože, neviem. Pred kamerou máme Janku Majerníkovú, ktorá na mozulani Classic 3 kategórii nad 165 cm získala, chcel som povedať, prekvapujúce, ale nebolo to prekvapujúce prvé miesto. Tešila si sa z toho prvého miesta? Ja myslím, že áno, kvôli tomu, že si mala slzy v očiach, plakala si? Áno, veľmi som sa tešila, veľmi si to umiestnenie vážim a ďakujem všetkým za podporu z Nutrendu, z Labs týmu, môjmu priateľovi a všetkým, ktorí ma podporujú, rodine. Akým spôsobom si užila finále, lebo my sme rozprávali, myslím, že pred semifinále. Akým spôsobom prebiehalo podľa teba semifinále a finále? Prebiehalo to super všetko, semifinále bolo do obedu, takže neviem, ako dosť dlho to bolo, ale bolo to super. Ja som rada, že už je po a že som prvá a niečo si dneska schrupnem, lebo zajtra mám zase rybu. No, vy odchádzate na majstrovstvá Európy v utorok. To znamená, že veľa toho nemôžeš pojesť, aby ťa nenatiahlo s vodou, ale úprimne povedané, mne sa zdalo, že dnes si mala asi najlepšiu formu zo všetkých tých fóriem, ktoré som mal možnosť sledovať. Môže byť, ja to som pritom ešte ani neodvodňovala, takže uvidíme teda, ako to vypálí na Európe. Dúfam, že ešte lepšie. Majo mi vravel, že na backstage boli predstaviteľa spoločnosti Nutrend, boli aj s tebou? Áno, boli. Doniesli mi krásnu kytičku, zagratulovali mi, takže takisto za to ďakujem. Cením si to, kytica je naozaj nádherná. Čo z portfólia Nutrend si zabališ do taštičky, keď pôjdeš do Santa Zuzany na majstrovstvá Európy? Tak určite mám za sebou kofeínové tablety, ako stále, a BCAčka. Toľko. To, lebo... Vlastne vy už odchádzate potom priamo do Santa Zuzany. Keď na teba pozeral tvoj priateľ Akoš Doboš, čo ti povedal potom, ako si získala zlato? Vieš čo, bolo to dobré, ale trebalo by ešte zapracovať, ale povedala super, už nič nerob so sebou. Tak on ma stále pochváli a stále povie, že bolo to super. On je zaľúbený, to je kvôli tomu. Ale potom určite dodá, že tak zajtra dáš dvakrát kardio, takže už viem, že ešte treba. Bude sa ešte ďalej zlepšovať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomnem tým, ktorí nevedia. Pred kamerou som mal Janku Majerníkovú, členku Nutrend týmu, víťazku mozulani Classic 3, majsterku Slovenska pre rok 2013, slovenskú reprezentantku, ktorá, ja verím, získa veľmi dobré umiestnenie aj na majstrovstvách Európy v Santa Zuzane. Prajem všetko dobré. A ja ďakujem všetkým. Busi vám posu.